prchal jak éter, ako niečo, za čím sa už neoplatí. A obzerať späť, tak nechápavo presný vo svojom cieli, ktorý som chcel minúť. A nechápal, že ma to bude škrieť, keď sa rozprechne vo vzduchu. Myhnutím oka ako blázon, teraz liepam si mesiace do roka. Každý takmer rovnaký, spoza mreží pozorujem plynúť oblaky a na lavičkách v parkoch už nepopíjam víno, bežím pozadu z okolím a na otázky, či som mimo poviem možno trochu áno. A beriem ako fyzikálny zákon, že nezberám ťa ráno, keď večer pôjdem domov. Keď večer pôjdem domov. Ako to len vypálim ti rozum, ako smetisko sľubov, ako popísané budky. Fajn ako pocit vylomených zubov, tam, kde si zo dna vyskočím a vylejem sa po podlahe, infiltrujem do očí a vezmem si, čo je drahé. Zhasni, kým ťa mám celú, v záujme na chvíľu sa vlastniť, na chvíľu v záujme spoločného cieľu. Ja sa smejem len, ja sa smejem len. Toto je bagetka na dračku? To je bagetka na dračku.